Počasie sa otepľuje. Ak ste si ešte neodložili prikryvky a ťažké oblečenie, príďte sa pozrieť na túto úložnú tašku. Tieto veľkokapacitné vrecká vždy používame doma. Navyše má zips a je veľmi ľahko použiteľná. Mám pre vás dobrú správu, už nepotrebujete kompresné vrecká. Sezónne oblečenie nezvlhne ani neplesnivie. Ľudia na juhu vytvorili trojrozmernú úložnú tašku bez kompresie a kčenia. Trojrozmerný dizajn poskytuje väčšiu kapacitu pre vašu bielizeň vo vnútri. Otvorte ventil, aby ste uvoľnili vzduch a stlačili ju. Úhľadne sa zloží, ľahko sa skladuje, dobre vyzerá a šetrí miesto. Už nepoužívajte kompresné vrecká. Táto nová technológia je tu, je to tento model. Novinka je tu, je to tento model. Naučila som sa to od mojej kamarátky s vypranou letnou dekou, stlačte ju a úhľadne a efektívne ju uskladnite. Má veľkú kapacitu, uloží sezónne oblečenie a ušetrí 70% miesta. Je to nevyhnutné. Koľko ľudí nevie, že existujú 4 typy úložných tašiek a 4 typy, ktoré nie sú. Nevyberajte si tieto škatule, nezmestia sa do bežných skríň. Na podlahe navlhnú a nepríjemne zapáchajú, kúpte si vákuové kompresné vrecká. Zmestia sa do veľkých aj malých skríň. Po druhé, nevyberajte si ploché, pretože majú malú kapacitu a dvierka skrine sa nezatvoria. Vyberte si ich s trojrozmerným dnom, zmestí sa do nich aspoň o 10 bund viac. Po tretie, nie, tie, ktoré odsávajú vzduch, sú hlučné a nedajú sa používať kedykoľvek. Vyberte si tie bez odsávania, ľahko sa skladujú kdekoľvek. Nevyberajte si tie bez protikrčivej úpravy. Po roku sa výjdú pokrčené a musíte ich žehliť veľmi únavné. Trojrozmerné vrecká odolné voči pokrčeniu sa ľahko vyberajú a používajú, ako napríklad táto trojrozmerná taška, ktorú používam a ktorú som si vybral s ohľadom na tieto body. Uložíte doň všetko oblečenie a prikryvky. Spĺňa potreby celej rodiny. Tieto hrubé, odolné, proti prepichnutiu odolné a proti starnutiu 5-vrstvové tašky sa dajú opakovane používať 5 až 6 rokov. Proces kompresie je jednoduchý, po stlačení sa úhľadne zmestí do skrine a ušetrí miesto. Zdieľam to z celého srdca.